Krásny pondelkový večer želám. Mám jednu sťažnosť. Môže mi niekto vysvetliť, prečo ešte stále existujú obyčajné lieky na bolesť, keď máme tie s prívlastkom Rapid? Akože, bolí ma zub, ale ja chcem, aby ma bolel ešte o niečo dlhšie. A to, že mi navigácia ponúka o 25 minút dlhšiu trasu, ani komentovať nebudem. Nás čaká lepší program, pretože tu je ďalší Low Slow. Predtým ale než začneme súťažiť, býva zvykom, že sa navzájom predstavíme. Prvý je Jakub, ktorý už minulý týždeň tu s nami bol a porazil dlhotýždňového víťaza. Jakub, vy ste počuli môj úvod. Vy ste človek z reklamy. Môžete mi vysvetliť, prečo ešte existujú klasické lieky, keď máme už tie s prívlastkom Rapid? No, to vám nemôžem povedať, to je výrobné tajomstvo. Vo farmaceutikách sa nevyznám. A iné zaujímavosti o mne. Máme ešte nejaké zaujímavosti, ktoré ste nám neprezradili? Fúha, mám rád badminton, šach, knihy, filmy, všeobecne asi kultúru. Ideálne akože slobodnú. No, ale dobre. No. Badminton? Badminton. Ja keď som malý, som hovoril badminton. To je všetko je správne. Všetko je správne. Neexistuje správny výraz. Budem vám držať palce. Ďakujem. Peter, vítajte v Love Slow. Ďakujem, dobrý večer. Ja som prišiel z Púchova a medzi moje záľuby patria také tie klasické hudba, šport, knihy, turistika a čas trávim aj so svojou rodinou, s manželkou a s deťmi. Budem aj vám držať palce, samozrejme. Inge, konečne žena. My sme tu taká mužská pravidelne spoločnosť. Vítajte v Love Slow, odkiaľ že ste prišli a čo vás baví? Ďakujem, vítam. Prišla som zozvolená. Baví ma 1,5 vecí. Máme čas. Smelo. Robím rôzne kreatívne veci, činnosti, čo vidíte na mne, tak to je moja zábava. Potom sa venujem práci s ľuďmi, podporujem ľudí so zdravotným znevýhodnením, predovšetkým s psychickými problémami, už veľa rokov. Okrem toho píšem pre deti, pre dospelých také články aj pre poučenie, pre zábavu. Učím ich piecť zdravé koláčiky. Keď som vás spýtal, že máme čas, nevedel som, že to Nemáte? naozaj je toho toľko. Je. Dobre, veľmi kreatívna žena. Super, to máme radosť. Dobre, zoznámenie máme za sebou, takže môžeme prejsť plynulo do prvého kola. V ňom nás čaká 10 viet, v každej vete sa ukrýva slovo alebo slová, nájdete ich pri čítaní zľava doprava alebo sprava doľava. Za každú správnu odpoveď máte 5 eur. Pozor, za nesprávnu odpoveď vám 5 eur odpočítame. Poďme teda na to. Do múzea poslali mamutie kosti spod Tatier. Vo vete nájdete hlavné mesto. Jakub. Lima. Lima, áno, hlavné mesto Peru. Úspešný chlap úspech nepredstiera. Vo vete odhalte letnú diagnózu. Jakub. Úpal. Áno, úpal. Moja diéta sa skončila, keď priniesli mäkký šťavnatý koláč. Vo vete hľadajte živočícha. Jakub bol prvý. Mekíš. Mekíš, áno. Jedovatý tis je chránená drevina. Vo vete objavte pojem zo súdnej siene. Inge. Vina. Vina, áno. Nad hlavolamom si ani lama hlavu neláme. Vo vete sa nachádza ovocie. Peter. Malina. Malina. Som rád, že túto vetu nemusím povedať dvakrát. Z Levíc cestovala sesternica až do Kráľovského Chlmca. Vo vete sme ukryli dvojslovný názov animovaného filmu. Peter. Levý kráľ. Levý kráľ. Áno. Múdry človek vie to, kedy má mlčať. Vo vete nájdete zdrobneninu z botanickej ríše. Inge. Kvietok. Kvietok. Bočnú ulicu k etape Tour de France uzavreli. Vo vete odhalte druh tekvice. Peter. Cuketa. Áno, cuketa.
Známy vedec zabudol okuliare v encyklopédii. Vo vete hľadajte to, čo nechceme odhaliť vo vzťahu. Peter. Nevera. Áno, nevera. Objavila sa Coco Chanel a tá nosila krátky účes. Vo vete sa skryl typ hudobnej skladby. Jakub. Sonáta. Sonáta. A sonátou sme ukončili aj prvé kolo, to bola 10. skrývačka. Poďme sa pozrieť na stav vašich kont. Jakub mal 20 eur, Peter taktiež 20 eur a Inge 10 eur. No a my sa presúvame do kola druhého. Pred nami sú 8 smerovky, to znamená, že budete loviť slová v 8 smeroch. Slová musia mať minimálne 5 písmen a za každé nájdené slovo získate 10 eur. Prvý začína Jakub, môžete si vybrať tému. Číslo 1 poprosím. Číslo 1. Téma 8 smerovky je moderná svadba. Nech sa páči, tu je tá vaša. Trend. Party. Pobyt. Design. Majetok. Historka. Výzdoba. Záväzok. Video. Elita? Môže byť. Disk? Skúšam. Catering. Zámok. Dovolenka. Story. Čas vypršal, 14 ulovených slov v téme moderná svadba. Ešte nám tam zostali aféra, event, odkaz, servis, status alebo skoro diska. Aha. Bol som nedávno Je aj to na jednej čokoľvek. modernej svadbe, ale o druhej bol koniec. Viete, ako Aha. som to vedel? DJ už mal pyžamu. Peter, Vyberám si 2. vyberáte si 2. No a my sa spolu vyberieme na verejnú oslavu jubilea. Nech sa páči, tu je vaša 8 smerovka. Program, pamiatka, pompa, hostka, ovácie, podsta, sláva, ocenenie, prípitok, oslava, vďaka, diplom, fanfára, odmena, prejav, zvesť, kytica, chvála, Počujete potlesk, ten patrí vám. Ešte dve slova ostali tam. Medaila a výročie.
Ale inak fantastický výkon. Už sme dávno nemali 18 ulovených slov. Inge, prečítam vám rovno tému. Smart domácnosť. Čiže inteligentná domácnosť. Nech sa páči vaša 8-smerovka. Revers, odber, fotovoltika, počítač, čítačka, kábel, klapka, a bože. Mobil. Snímač. Otlačok. Modul. Klíma, to nie. Čas nám uplynul 10 ulovených slov. Nemali ste to jednoduché, najťažšie 8-smerovka. Poďme sa pozrieť ešte na chýbajúce slova. Brána, bunka, čerpadlo, displej, fotobunka, panel, režim, server, tienič a zámok. Poďme sa pozrieť na vaše monitory. Jakub 160 eur, Peter 200 eur a Inge 110 eur. Stále je všetko otvorené. Poďme sa mi posunúť do tretieho kola. V treťom kole máme pre vás pripravené hádanky. Vašou úlohou je vytvoriť najprv základné slovo, z ktorého pridaním, odobraním alebo zámenou jedného písmena za iné písmeno vytvoríte úplne nové slovo. Za správnu odpoveď sa považuje uhádnutie obidvoch slov. Ak odpoviete správne, pripočítame vám 10 eur. Za nesprávnu odpoveď 10 eur odoberieme. Poďme teda na prvú hádanku. Zo synonyma pre samohlásku vytvorte jeden z pádov. Vokál a lokál. Ezopovho diela utvorte druh plavidla. Jakub. Bajka, bárka. Bájka a bárka, áno. Z oválneho orgánu vylučovacej sústavy vytvorte poťah na perinu. Inge. Oblička, obliečka. Oblička a obliečka. My sme boli taká chudobná rodina, keď sme boli, že ja som mal pyžamo, ktoré bolo z rovnaké látky ako záclony. Raz mi chcela dať mama po zadku, nenašla ma, lebo ja som bol záclona. Zo štafetového náčinia utvorte mesto nad Rínom. Peter. Kolík, kolín. Kolík a kolín, áno. Z dlhej srsti na šíji koňa vytvorte hubu. Peter. Hriva, hliva. Hriva a hliva. Z kresby v knihe utvorte preverovanie osôb. Peter. Ilustrácia, lustrácia. Ilustrácia a lustrácia. 7. hádanka. Zo synonyma pre ingredienciu vytvorte slávnostné vyslovenie sľubu. Peter. Prísada, prísaha. Prísada a prísaha. Áno, správne. Z najdlhšej slovenskej rieky utvorte prehodením písmen odev. Inge. Váh a háv. Správne. Váh a háv. V nasledujúcich hádankách poprehadzujte písmená v slovách tak, aby ste vytvorili úplne nové slovo. Z mena Anabela
a skratky FT vytvorte negramotného človeka. Jakub. Analfabet. Analfabet. Posledná 10. hádanka. Zo slova fantóm a skratky Slovenskej republiky utvorte prístroj, ktorý má už takmer každý. A Inge sa hlásila. Aj ste sa Smartfón. prihlásili. No, ježiš. Smartfón, áno, bol v poslednej chvíli. Ja som vás blbol, pardon. Ale máte to, máte to. OK, posledná hádanka za nami. Jakub má 180 eur, Peter 240 a Inge 140 eur. Skvelá hra. Poďme do 4. kola. V ňom vás čakajú krížovky, vašou úlohou je pochopiteľne vylúštiť tajničku, na to musíte uhádnuť 8 slov. Za každé uhádnuté slovo získate 5 eur, za správne vylúštenú tajničku 80 eur. Ak sa rozhodnete lúštiť a neuhádnete, o 80 eur prídete. Môžete sa rozhodnúť aj tajničku nelúštiť, v takom prípade vám peniaze, ktoré ste nahrali, zostávajú. Prvý si opäť vyberá tému. Jakub. Ostaneme pri tej jednotke. Ostaneme pri jednotke. V tajničke odhalte človeka s indíciou, v knižnici je ako doma. Nech sa páči. Vaša krížovka. Trojka clivý. Štvorka frajer. Inak. OK. Sedmička filozof. Štvorka macher. Ešte inak. Ani nelúštime? No, luštíme, je to knihomol, správna odpoveď. A je to tak? Stačili vám dve? Stačilo. Dve slova uhádnuť. Poďme si to dolúštiť spolu. Predajňa s lacným tovarom je Diskont. Dvojka španielské mesto na G je Granada. Váš obľúbený elegant fešák je Švihák. Aha. Súdne konanie Proces. Šeska je Humus. A Kráľová pri Senci. Čiže áno, v knižnici je ako doma knihomol. Oh, yeah. Ale tajničku ste vylúštili aspoň to. Peter, ešte máte právo výberu témy. Číslo 2 poprosím. Číslo 2. V tajničke sa ukrýva osoba s indíciou, medzi fľašami je ako doma. Nech sa páči, vaša krížovka. Jednotka miestny. Trojka samec. 4 anketa. 5 Poliak, 6 Stisk, 7 Komédia, 8 Averzia, 9
10 sekúnd. Budem lúštiť someliér. A je to tak. Sommelier. Neviete, ako sa volá Banderas s príjmenom? Antonio. Antonio, áno. Antonio Banderas. Medzi fľašami je ako doma sommelier. Pijete víno? Tak trošku. A ja mám rád víno. Inge má rada víno? Nie. Nemáte rada víno? Nie. Ja mám takých známych, ktorí sú experti na víno, títo sommelieri. Oni sa stačí nadýchnuť toho a vy už cítite tú esenciu, tie vône. Oni tak, že dáš privoňať a oni, že ja tam cítim jahody, maliny, čučoriedke. Ja pozerám na ňu a čo ty piješ, smoothie alebo čo? No. Poviem vám rovno vašu tému, dobre? Do tajničky sme ukryli osobu s indíciou. V budúcnosti je ako doma. Nech sa páči, vaša krížovka. Štvorka embryo. Sedmička valónka. Osmička reaguje. Šestka kužeľ. Inak. Dobre. Trojka bocian. Inak. Tajnička bude astrológ. Astrológ. Astrológ je správne. V budúcnosti je doma, je ako doma astrológ, áno. Poďme si ešte spolu vylúštiť zvyšné slova. Biblický patriarcha na A je Abraham. Dvojka, súčiastka v elektrickom obvode poistka. A ten lesný vták s dlhým zobákom je ďateľ. Slovný druh alebo súčasť auta spojka a geometrické teleso valec. Ale tajnička vylúštená. No a my sa pozrime na stav, aby sme vedeli, kto postúpi do finále a s kým sa rozlúčime. Jakub 270 eur, Peter 355 eur a Inge 235 eur. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Držím vám palce, nech sa vám darí. No a my ideme do finále. Vašou úlohou v ňom je odhaliť čo najviac slov, ktoré sa dajú vytvoriť z daného súboru písmen. Ulovené slová musia byť podstatné mená v prvom páde jednotného čísla s exaktným počtom 5 písmen v jednom slove. Vylúčené sú mená osôb, zvierat, priezviská a zemepisné názvy. Nenachádzajú sa tu slová označené ako subštandardné, nárečové alebo slangové. Nech sa páči, páni, tu je vaša sada písmen. Začína Peter, lebo má viacej peňazí. Kábel. Jakub. Pardon, kabát. Peter. Bitka. Balet. Ako? Balet. Peter. Celta. Letka. Peter. Tekla. Nie. Jakub.
Cibet. Peter. Leták. Áno. Bacil. Bacil. Peter. Bilák. Nie. Látka. Jakub, áno. Látka. Peter. Belák. No. Fú, ani som nedýchal. V poslednej sekunde Peter zvrátil výsledok. Poďme sa pozrieť ešte na slová, ktoré ste neodhalili. Napríklad belka, betla, elita, etika, lepka, tácka, tykal. Ten belák, ktorý ste povedali pre divákov náhodou, ktorí nevedia, je to vták. Takže, dobojované. Tento napínavý súboj sa skončil. Jakub 570 eur, Peter 605 a stáva sa víťazom poslednej minuty. Jakub, ďakujem, že ste boli. Aj vám gratulujem za víťazstvo. A býva takým zvykom, že sa vždy opýtam víťaza, či si výhru necháva a vráti sa naspäť do Púchova, alebo zostane s nami a bude bojovať ďalej. Rád to vyskúšam ešte raz. Výborne, budeme sa tešiť. Priatelia, končí sa ďalšie vydanie Lovu slov a my sa na vás tešíme opäť v septembri v premiérových častiach. Majte sa pekne.